Čaute priatelia, prekrásne dobré ránko vám želáme zo Sunny Beach v Bulharsku. Ako môžeš vidieť, toto je apartman, ale k tomuto ti musím ešte niečo povedať, pretože včera sme išli nejakých 70 km, tu nám trebalo nejaká hodinka a pol, aby sme boli tu, v tomto Nesebar, ale potom, my sme mali rezervovaný apartman. Prídeme tam a povedia, že sorry, ale ten apartman nie je, že to je všetko plné. A asi pravdepodobne to sme cez Booking rezervovali, lepšie povedané Anka. A oni to asi neaktualizujú tuto v Bulharsku. Potom rezervujeme si druhý apartman. Prídeme tam a povedia, tiež je plný. A takto išlo aj s tretím, aj štvrtým. Sme si mysleli, čo je toto dneska, aký deň, nie? A potom sme si nakoniec povedali, dobre, rezervujem nejaký taký lepší, taký suite, spa hotel. Prídeme tam. Tiež sme to zarezervovali cez internet, prídeme tam a povie, že ale to dneska nie je, že až zajtra, že u nej v počítači nič nestojí. My sme si už mysleli, to čo je teraz, budeme spať niekde na parkovisku alebo čo. Ale potom taká žena, čo tak organizuje takéto výlety a posiela tých turistov z jedného hotela do druhých, alebo keď náhodou niečo nie je a podobne, nám povedala, že nám dá túto, tento takýto penthouse, takýto obrovský veľký apartman, to ti potom ukážem, ako to tu vyzerá, to okolie, alebo keď sa nám bude ľúbiť, môžeme ostať v tomto, keď nie, môžeme ísť zajtra do toho, čo sme si vlastne rezervovali, ale až od zajtra, lepšie povedané dneska. Ale to je taký spa hotel, tam máš aj sauny, máš tam fitness centra, máš tam veľké, veľa takých bazénov a podobne. Čiže deti, keď to videli, povedali, že radšej by išli tam. Čiže my sa musíme dneska rozhodnúť, či ostaneme v tomto, alebo pôjdeme do toho, kde sme mali včera, lepšie povedané, kde pôjdeme teda asi dneska, čiže pravdepodobne pôjdeme do toho lepšieho. Ale musíte povedať, že včera to bol stres, ale aj tak zase sa vyplatilo. Zase sa len vyplatilo počkať, aj keď sme si už mysleli, že pravdepodobne nebudeme spať nikde alebo v aute, aj napriek tomu sme dostali tento veľký penthouse a zajtra si môžeme lepšie, ale dneska môžeme si vybrať medzi týmto alebo medzi tým druhým, čiže za chvíľku ti to všetko ukážem. Čiže tento penthouse alebo apartman, ale čo aj ona povedala, penthouse, nie je to jedno, čo to je. Ideme sa teraz naraňajkovať, zbalíme veci a ideme do toho ďalšieho a potom vám ukážem, ako to tam vyzerá a potom ideme trošku aj na pláž, čiže vidíme sa za chvíľku, maj sa. My sme sa práve dozvedeli, že až o 4:00 môžeme ísť do toho druhého apartmanu, čiže deti sa rozhodli hneď do tohto bazénu dole, ja pojem tiež za nimi, vidíme sa za chvíľku. Čauko, my sme práve prišli do toho druhého apartmanu, tuto môžeš vidieť, to je už David, to je náš balkón, my tu máme viacero balkónov, takto kol dokola, tuto vidíš, tu je bazén a tuto je to také, vidíš to, tu sú všade také apartmany, menšie, väčšie, my sme potrebovali samozrejme ten najväčší. Tuto vidíš, tu je také detské ihrisko, futbal a podobne, ideme teraz vybaliť veci a vidíme sa za chvíľku, okej? Moje deti vedia super plávať a najmä sa zdokonali ešte keď chodili do školy, do takého športového gymnázia, aj tí mali, všetci štyria, tam mali v škole aj plávanie, aj cez zimu mohli hrať hokej, mohli sa aj skorčiť a tu sa ozaj všetkom super zdokonalili, pravda zlato moje? Pozrite sa priatelia, išli sme za chvíľku na pláž. Pozrite sa, toto je už trošku iné kafe, čo pozrite sa, koľko tu je ľudí. Wow. Ale čo sa mi ľúbi, že je taká voda, taká plítka, že deti môžu ísť ďaleko, aj keď sú super plavci. No, ideme do vody, vy plavci. To je podobne jak v Paname, pravda zlato? Hooverová priehrada nebola dobre postavená, ako môžem skonzultovať. No Andrej, čo si to tu spravil? Ukáž. A kopiu? Á,
A vieš, v ktorej dobe sa takéto niečo robilo? Jak sa volali tí ľudia, čo takéto niečo robili? Neandertal. Tu je druhý. A tu je... Ty čo robíš, zlato, hore? Ha? Nevieš? No, tak to je najlepšie. Pozrite sa aj ten. Má ešte... Ukáž tvoje? Či ešte není hotový, David? She just shakes her ears. She's falling too far. With satin skies. Won't let it taste. Čauko, priatelia, my sme si trošku vyšli von s mojou milovanou ženuškou, ako môžeš vidieť. Tie fľašky s alkoholom sme skovali pod sol, pokedy natáčam video. A deti povedali tiež, že chcú byť trošku sami, chcú si oddychnúť a samozrejme tí rodičia si chcú tiež trošku oddychnúť, sú hneď tu vedľa v hoteli, že sa pekne napápame, ako vidíš, priamo na pláži, taká super reštaurácia, pravda, a vidíme sa potom, možno sa pojeme niekde prejsť, vidíme sa za chvíľku. Čauko, priatelia, ja som práve hral s deťmi futbal a teraz som sa rozhodol, ešte mi trošku zostalo energie ísť do fitcentra, teraz si dám ešte ten zvýšok. To, pomaly už končím. Som spotený, dnes mám už dosť, u mňa je samotný tréning len to, že koľko sa ja nanosím tých kufrov, najmä keď niekde nemáš výťah ako včera, na 4. či na 5. poschodia, neviem, stále s tými kuframi hore, dneska zase dole, balí, do auta, ale to je dobre, len niekto tak ostane. Ja sa idem osprchovať, Zanko si sa nem zašiel na terasu a budeme si trošku užívať, vidíme sa hneď zajtra priamo z pláže.